mene Jan Tribuľa. Uvidíš dneska televízne noviny, čo sa udialo o 19. hodine v Podhoranoch. O 3 minút začínajú televízne noviny. Koniny. Pani Dada, súhlasíte v tom, že pán starosta tu dal zrobiť skladku? Nie. A čo poskytujete dajaké správy, či čo? Tak ako my Romovia máme všetko, ale čo gadže nemajú, to my nemáme. Ale máme hlavne hostia. Korka. Korka, čo nikto nemá, to my nemáme. Ale ďakujeme Bohu, že sme ľudia a predávame to slovo za Melanie Minč. No, pani Melanie Minč. Čo poskytujete o tej skladke? Akože čo vám poviem, spalo tú skladku, čo chodom nazývame tak, že je to Kaufland. Ceny sú tam, čo vám poviem, aj drahoceny, ale sú lacné. Taká mi naukara minčka, o masajno, po Európe sa tu nie pokýla še bikinin, ale ustalo to spíš, že skávka šumu. Že sa tu nie pokýla okara drebu chudia angličíma. Tak za vám, pani Melanie Minč. Čaute. No, pán Milalo, čo poskytujete, jaký redaktor a jaký poslanec na skladke, čo? Ja ako pán Voľa vám hovorím. Každé pán, čo sme mali, sú zobraté. Ale